Údajne skutočná odpoveď v teste strednej úrovne z chémie na univerzite vo Washingtone. Odpoveď jedného študenta bola taká hlboká, že sa profesor rozhodol podeliť sa s ňou s kolegami na internete. Že vraj to je fakt skutočná udalosť. Otázka znela, je peklo exotermické, čiže uvoľňuje sa teplo, alebo endotermické, čiže absorbuje sa teplo? Väčšina študentov napísala svoje domnienky na základe Boylovho zákona. Plyn sa pri rozpínaní ochladzuje a pri stláčaní zahrieva, alebo nejakú inú variantu napísali. Jeden študent ale napísal: najprv musíme vedieť, ako sa hmota v pekle mení v čase. Potrebujeme teda vedieť pomer, v ktorom duše prichádzajú do pekla a pomer, v ktorom z pekla odchádzajú. Myslím, že môžeme predpokladať, že duša, ktorá sa dostane do pekla, už odtiaľ nevyjde. Takže neodchádzajú žiadne duše. Pre predstavu, koľko duší do pekla prichádza, sa pozrime na jednotlivé náboženstvá v dnešnom svete. Väčšina z nich tvrdí, že kto nie je príslušníkom ich cirkvi, príde do pekla. Od okamžiku, keď existuje viac ako jedno náboženstvo a ľudia nepatria do viac ako jednej cirkvi, môžeme predpokladať, že všetky duše skončia v pekle. Na základe pomeru medzi natalitou a mortalitou môžeme očakávať, že počet duší v pekle exponenciálne rastie. Teraz sa pozrime na pomer zmeny objemu pekla, pretože podľa Boylovho zákona pre udržanie rovnakého tlaku a teploty musí objem rásť úmerne k počtu prijatých duší. To nám dáva dve možnosti. Poprvé, ak sa objem pekla zväčšuje pomalšie ako v pomere, v ktorom prichádzajú duše, tak teplota a tlak rastie, až peklo vybuchne. Po druhé, druhá varianta, ak objem pekla rastie rýchlejšie ako v pomere k prichádzajúcim dušiam, teplota a tlak budú klesať, až peklo zamrzne. Ktorý variant je správny? Ak si spomeniem na výrok Terezy, píše ten študent, v prvom ročníku, keď povedala: skôr bude v pekle zima, než sa ja s tebou vyspím, a vyspala sa so mnou včera, musí byť správny variant číslo 2. Peklo je teda nepochybne exotermické a už zamrzlo. Záver tejto teórie je, že ak peklo zamrzlo, neprijíma už žiadne duše, zaniklo a zostalo iba nebo, čo je dôkaz Božej existencie, ktorý vysvetľuje, prečo Tereza včera v noci kričala: ach môj Bože. Ďakujeme krásne za túto vsúku a my sa presunieme k ďalšiemu kolu. Ja by som ale poprosil 13-ročnú speváčku zo základnej umeleckej školy Niky Dara.